Manželstvo umožňuje plné uplatnenie najdokonalejších ľudských citov. Často sa hovorí o tom, či sa partneri majú poznať už pred sobášom aj po sexuálnej stránke, či majú mať i v tomto smere vzájomnú skúsenosť. Sobáš dvoch celkom neskúsených mladých ľudí môže viesť k trvalej neuspokojenosti v manželstve, k vzájomnému neurotizovaniu, ktoré v ťažších prípadoch sa musí neraz veľmi zložitým liečením dávať do poriadku v ordinácii lekára. Trvať na panenstve a úplnej sexuálnej zdržanlivosti pred sobášom je nesprávne. Na druhej strane je však rovnako nesprávne odmietať panenstvo ako mínus. Je to vec výchovy, morálky, povahového založenia, organických potrieb každého človeka. Dokonca dnes už nie je žiadnym nešťastím a hanbou, ak nevesta vstupuje do manželstva ako nastávajúca matka. Pravda, nie je to ideálne riešenie, najmä v tom prípade, ak jediným dôvodom pre uzavretie manželstva je to, že spolu čakajú dieťa. Ak mladí ľudia, ktorí uzatvárajú zväzok na celý život, nemajú voči sebe okrem sexuálneho ešte aj iné pozitívne vzťahy, je takéto manželstvo už vopred odsúdené na zánik. No kto tým bude najviac trpieť, je práve dieťa, ktoré sa ešte len narodí. Sú šťastní a chcú sa vziať. Svet sa im javí v tých najružovejších farbách. Nie je na ňom nič dôležitejšie ako ich láska. Tá im pomôže prekonať všetko zlé, čo ich v živote môže stretnúť. Ale prečo vôbec myslieť na zlé? Ich sa to netýka. A keď, to je ešte ďaleko. Sú mladí, ľúbia sa a budú mať deti. Mladá dvojica skôr ako uzavrie zväzok, by mala mať istotu, že vie o sebe všetko, čo je dôležité pre ich harmonické súžitie, čo je dôležité pre ich deti, ktoré chcú mať. S lekárom genetikom by sa mala vlastne poradiť každá dvojica, ktorá mieni uzavrieť manželstvo a má čo len najmenšie podozrenie, že by zdravie ich budúceho dieťaťa mohlo byť nejako ohrozené. Ba dokonca lepšie je poradiť sa i v takom prípade, kde sú mladí ľudia presvedčení o dokonalom zdraví celého rodokmeňu. Na najvyš sa dozvedia, že ich starosti a obavy boli zbytočné. A to je vždy príjemné počuť. Dali ste nám otázku, čo môžete očakávať u vášho potomstva, keďže jeden váš strýko trpí dedičnou chorobou. On síce má zdravé deti, ale všetky jeho dcéry túto chorobu prenášajú a jedna z nich má už choré dieťa. Vychádzajúc z vášho zdravotného stavu, keďže ste obidvaja zdraví a na základe rozboru vášho rodokmeňa, môžeme vám povedať, že nemusíte mať obavy, že sa táto dedičná choroba objaví aj u vášho potomstva. No rozhodne by mala byť informovaná tá postihnutá časť rodiny o tomto riziku. Riziko, že by sa vám narodili nejakou inou chorobou postihnuté deti, máte len paušálne, teda minimálne. Nádej, že sa vám narodia zdravé deti, máte takú istú, ako každý druhý. Myslím si, že ste veľmi správne urobili, že ste sa prišli poradiť. Mali by tak robiť aj iní mladí ľudia, ktorí vstupujú do manželstva, najmä však tí, u ktorých sa v rodine nejaká dedičná choroba vyskytuje. Mali by sa lepšie poohliadnúť po svojej rodine, aby vedeli, akú majú nádej alebo riziko, aby tak predišli neskorším sklamaniam a trápeniam. Keďže vy takéto obavy nemusíte mať,
myslím si, že máte všetky predpoklady, aby sa vaše manželstvo z tejto stránky vydarilo.